Kylie Minogue, austrálska popová princezná, herečka, módna ikona a silná žena, ktorá aktívne sa zapája do charitatívnych projektov. V rámci svojho turné zavítala aj na Slovensko a hoci počas neho médiám rozhovory neposkytuje, exkluzívne pre nás urobila výnimku. Už 27 rokov je stálicou hudobného priemyslu. Napriek tomu je pevne na zemi a milióny fanúšikov ju nenazvú inak ako Zlatíčko. Čo na to môžem povedať? Naozaj ma dojíma všetka tá láska fanúšikov po toľkých rokoch. Je to doslova zázrak. Bola som dievča, ktoré prišlo zďaleka a malo len svoj sen. Kylie svoju kariéru začala pred 27 rokmi. Keby mohla, čo by poradila sama sebe na úplnom začiatku? Baby Kylie? Asi by som mladej Kylie poradila, aby si na začiatku viac verila. Dôverovala totiž ľuďom, lebo boli buď starší, alebo boli v hudobnom priemysle oveľa dlhšie. Viem, že boli momenty, keď som sa necítila pohodlne v niečom, čo som robila. Napriek tomu som to robila. Možno preto, že som bola do toho zatiahnutá, alebo mali na mňa niektorí ľudia vplyv. Neviem a je to vlastne už jedno. Želala by som si, aby v tom čase bola moja sebadôvera väčšia. Ale asi je nemožné radiť niekomu niečo také, keď ešte len začína. Možno bolo dôležité zažiť tie situácie a poučiť sa z nich. Kylie je známa svojimi tanečnými hitmi a dokonalými choreografiami, ktoré dnes pozná asi každý. This one they remember. Yeah. From Can't Get You Out of My Head. Let me see you do it. What, this? Okay, I'll teach you one. 5 and 6, 7, 8. Do the grapevine. Do the grapevine back again. See? It's so easy. Yeah, it's so easy. Kylie Minogue pôvodne začínala ako seriálová herečka. Aj počas hudobnej kariéry si k filmu často odbehla. Herectvo som milovala od začiatku. Keď som začínala, cítila som sa na placi ako doma. Teraz som občas vystrašená, lebo už to nerobím tak často, ale vždy je tam ten pocit domova. Úprimne, na herectve je skvelé, že vtedy nemusím byť Kylie, ale niekto úplne iný. A to je zábava. V živote si Kylie prešla aj náročnejším obdobím. Po víťazstve nad rakovinou pomáha charitatívnym organizáciám. Macko nadácie Markíza si ju okamžite získal. Pomáham charitatívnym projektom zameraným na deti, ktoré sú v núdzi. A tiež projektom v boji proti rakovine, čo je samozrejme blízke môjmu srdcu, keďže som si týmto bojom sama prešla. Vždy som sa snažila pomáhať, čo je bežné, ale ak s touto chorobou máte skúsenosť, tak vaša pomoc naberá úplne iný rozmer. Skutočne to robím zo srdca. A teraz prichádza na pomoc aj tento chlapík. Musím mu nájsť nejaký tourbox. Rozhodne potrebuje koncertnú pásku a mikinu pre môj štáb. Spolu budeme pokračovať v dobrej práci. Kylie trávi tieto dni na turné k albumu Kiss Me Once. Keď zíde z pódia, vyzuje podpätky a užíva si voľno. Veľmi rada trávim čas so svojou rodinou. Keďže je v Austrálii, potrebujem voľno na to, aby som za nimi išla a potom sa vrátila do práce. Vo voľnom čase nerobím nič, čo si skutočne užívam. Len som doma a relaxujem. Alebo rada stretávam svojich priateľov. Robím bežné veci ako každý. Kylie doslova miluje svojich fanúšikov. Napríklad počas Vianoc má jednu špeciálnu tradíciu. Každý rok vyrábam vlastnoručné vianočné pohľadnice. Ľudia sú z toho šokovaní, ale podľa mňa je to normálne. No dobre, zaberie to veľa času, potrebujem na to jeden večer, ale rada to robím a je to pre mňa dôležité. Každú možnosť byť v osobnom kontakte s priateľmi a fanúšikmi si užívam a vážim si ju.